Pozrite sa, čo tu dnes testujem. Je to refraktometer od spoločnosti Kern. Takže toto balenie obsahuje kalibračný roztok, pipetu na odoberanie medu, skrutkovač na skalibrovanie a samotný refraktometer. Viete, na čo tento refraktometer slúži? Takže slúži na určenie podielu vody v mede. Takže vlastne si overíme kvalitu medu, overíme si zrelosť medu a či už ho môžeme vytáčať. Dá sa to takto jednoducho zistiť pomocou tohto refraktometru. To je ochranné sklíčko, pritlačné, okulár. A ideme na to, ideme si odobrať med a odtestujeme jeho kvalitu. Takže ja už som si pripravil jeden rámik s medom. Trošku si ho odviečkujem, zásoby medové. A otestujeme si, či je tento zaviečkovaný med už zrelý a že či už ho môžeme vytáčať. Takže teraz pomocou pipety odoberem malé množstvo medu. Tento med potom nanesiem na samotný refraktometer. Musíme tam dať dostatočné množstvo medu, žiadne nečistoty, aby nám to pokrylo celú túto plôžku meraciu. Ešte pre istotu trošku medu odoberieme, aby sme tam mali dostatok. Tak toho tu nanesieme. Pritlačíme pritlačné sklíčko, aby sa nám med pekne roztekol po celej ploche, aby sme mali úspešné meranie. A následne nazrieme do okulára a na stupnici odčítame percentuálny podiel vody